Čau ty ľudia, dajte mi like a pár jedna, kto vydrží dlhšie na posteli. A máme 3 minúty si nejakú vec zobrať. Nejaké jedlo alebo pitie. Tu zoberiem čo zoberiem. Zakiaľ máme minútu. Minútu máme. A pitie som zabudol. Pohári. Si nabieram. Rýchlo. 50 sekúnd. 50 sekúnd. 50 sekúnd. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, koniec. Koniec. Asi na čas sme tu. Takže kto vydrží dlhšie na posteli? Pár jedna. Ja si musím dať tiež do nabiežky. A keď Xbox môžeme? Neviem. Podľa toho, ako chceš. A veď hej, nebudem sa vidieť. On sa musel skontrolovať, že toto. Takže máme zábavu. Uvidíme, kto vydrží dlhšie na posteli. Jedno som si zabudol. To kto je? Tak. Neuverite, on má frášku. Timo, nie. Toto nie. Srandujem. Nemá frášku. Single. On má single. On je single. Ja len srandujem, nie? On nikdy nebude mať frášku. Ha. Nikdy nebude mať frášku. Ja to od teba si hľadám. Čo? Nehľadal si žiadnu. Neskúšajte ma z YouTube zbaviť, alebo keď chcete ma zbaviť nejaké holky z YouTube, tak kľudne. Mi píšte také a ja všetky komentáre si uložím, ako Minecraft aktualizuje. On je na nejakom streame. Buď ticho. Poznáš ju? Hej. A skade? To je iba keby mala fanúšička. On našeho brata. A tamto s okulármi nie je náš brat. Ale ja si srandujem, že ma niekto zbaví. Dúfam, že to nebude tak. Počkajte, ľudia. A tak to môže byť, Timo. No nie. Hej, Máš 5 sekúnd sa postaviť. 5, 4, dobre. Takto. Ruky, toto. Ale keď sa ruky nedotýkajú, tak môžem. Tak to byť. Tak, keď sa nedotýkajú. Alebo jak Fortnite. Na zem nemôžeme ísť. A nemôžeme ísť ani na druhú posteľ.
Ty mám pauzu na chvíľu video. Počkajte ľudia, čo mi chce povedať. Pauzu. No už som an pauzu, že už nemáme pauzu. A máme 1500. On chce zase... Počkajte ľudia, mi zase niekto chce povedať. Ideme. A sme späť. Máme Fortnite. All night. Fortnite all night. Keby si mal Franku samo. A jedna už mi tu hovorila, že ma miluje a tak. A nie, to musím si nevšímať. Ona asi myslela videa, alebo ja neviem, lebo jedna typka tu mi tu písala také zamilované správy a som na to aj reagoval. Neviem, kde som to dal, som to zahodil. Asi hej, nepamätám si nič. No, myslíš, že to vyhrám? No, myslím. Napíš tvojej kamarátke. Stopni. Teda frajerke. O hej, ona frajerku. Ja, presne, som práve na jej streame. Stačí. Len teraz nie na obrazovke. A už. A nie sú tie. A nie, že mňa zbavíte, more. Nejaké dievčatá. Už ma jedna balila trochu, ne? Akoby. A ja si na ňu inú lepšiu. Jež tam tá, prepáč. Tak, ktorá ma povedala mi toto, keď som toto, mi nadávali, že som taký a taký. S gramatikou toto a toto. Pozor. Čo? Potom mi prídeš ako friendašiu. Ona je Roblox? Franka. No. Čo myslíš? Hej, on si hľadá Franku, ja ešte nie, Ja zatiaľ. už mám. On si už našiel. Ja si ešte nehľadám, ešte mám na to menej rokov, než... Malo rokov. Počkajte, keď dohrám Fortnite, sa vám ozvem. Už som dohral Fortnite a ideme hrať Roblox. A samo, ty vieš pravdu, a nemôžeme ísť za... Čo? Z postele nemôžeme ísť. No sa jasno. Z postele. Dúfam. Ani ja. Ja sa asi napijem. Bolí ma zub. Toto je part 1 a niekedy natočím s kamarátom part 2. Takže sa volá Lukas. Takže dajte mi like a odber. Zatiaľ. Lebo idem hrať Roblox. Preto som stopol. Takže zatiaľ. Už som dohral Roblox. Áno. Už som dohral. Ja sa napijem. Dobre. Ale... Neviem, čo si zahral. Asi idem Granny, ale nie, Granny je tamto nudné. Takže ja idem zahrať GTA 5. Zapínam GTA 5. Zatiaľ. Už som dohral i GTA 5. A teraz asi si pôjdem ľahnúť a počkáme do konca challenge. Aby som to vyhral, takže zatiaľ. Koľko hodín som musela pozerať videa. Nepozerať jeho Franky stream. A stačí. Ja asi pôjdem zase si niečo. Asi pôjdem na to spať, lebo toto. A neviem, že či ma niekto chce zbaviť z YouTube, alebo sa mi to iba zdalo. Mi niekto písal, že ma má rada srdce. Neviem.
zatiaľ. Ej, ale predtým ja som hovoril, že som zabudol jedlo, tak teraz som sa povedal do chladnička a nič tam nemal, takže som si ho tam nechal jedlo. Že asi po challenge sa pôjdeme najesť alebo samo. Tiež, ja som jedol predtým, ale ja neviem, či to vydržím celú challenge. A dajte like, odber. Samo. Co mám? Nejdeš spať? No. A keď pôjdeš? Koľko hodín? Ja sa pozriem, ja sa môžem pozrieť. 22, 25. Myslím, 25. Aha. Ja si pôjdem spať ďalej. Neviem, čo budem robiť. Keď skončím challenge, tak skončím challenge. A ja asi pôjdem spať. Ja pôjdem spať asi, neviem čas. Chcete, že tu mám nabíjačku, lebo keby som mi vybol telefón, to video oficiálne končí. Koľko je hodín? Koľko je hodín? 22, 26. 22, 26. Musím 26. Bol som na streame. A už som znova. Už je fakt tma. A ráno tak prišlo, že až, ne? Nie samo. Dneska fest, ale prišiel i krúpy u nás v Košiciach. Píšte do komentárov, že či u vás pršalo. Ešte si ma nepridáva. Píšte do komentárov. Ticho! Píšte do komentárov, že či u vás pršalo áno alebo nie. Napíšte do komentárov, že pršalo či nepršalo. Ráno u vás. Samo nechceš ísť spať? Ja si unavený. Ti budeš pozerať na to frajerku. Ja sa asi nikdy nenájdem frajerku. Tak mám také šťastie. Čo sa ovládaš? Hello, sa dá ovládať. Zatiaľ ľudia. No, som chcel niečo povedať. Ale fest dneska pršalo. Nie? Ale treba mi fakt na vecko. Samo, chápeš? Mne treba na vecko. Ale mi treba, ale skúsim to pár sekúnd vydržať. Alebo minú, neviem. Ja pôjdem, joj. Ľudia. Tak a... Nie, ja som prehral!
vyhral. Samo, vyhral si. Vyhral si. Fakt mi treba najväčko. Dajte mi like a odber a píšte do komentárov, že či u vás pršalo ráno. Tak čaute.